ľudia, asi to mám ľudia. Ok, ľudia, pozerajte sa, mám atomový kryt Čermer. Hľadal som ho asi tak pol hodinu, ale je tu. A idem sa pozrieť na tie atomové dvere. Ok, takže toto sú tie masívne dvere. Nejdu vôbec otvoriť a je na nich nejaký špeciálny kľúč. Vyzerá to, že to bolo niečím zamknuté. Idem sa pozrieť ešte do šachty. Ok, som tu a tu je asi nejaká vetracia šachta. A tu je v nejakej tejto diere, neviem z nejakého dôvodu, hasiací prístroj. Tu je ešte nejaká šachta. Skúsim sa dojem pozrieť, ale tu je asi nič. Akože musím povedať, že akože super úlovok. A dajte odber, dajte like pre viac takýchto videí a čaute.